teraz mi to nemúkaj. A to mi maličké také. Tady poďme aj. Super, nie? Hej, ste. Znajte sa. Marek Šule, Marek Petrovič a Žuro. Takže ďakujeme. Ďakujeme. Na Bielu sobotu sa kone kúpu. A čo sme my horší? Tak nás budeme zdraví aj na tele, aj na duchu po celý rok. Môžeme tam nech si vyberú. Do vody ideš? Nám to neopreli, keby si to chcel vyskúšať. Ja ešte neviem, či lezi. No už sa to... No pravda, aj Marek, aj Rado, Marek, čo Marek? Marek, čo je Marek? Aj Paulinka ide na budúcu, dvaja. Super, musím kúpať, lebo keď sa takto kúpať, nie? Tak je majce. Však kvôli fajku sa oplatí. Čo sa robí? Dobre. Bázitka sa tam. Je to radosť. Čo tá líbraga? Majú plný košík, to je.